kokos, normálne ako tá masáž je dosť insane. Zrazu uvoľnený chrbát, čo ty vole, odporúčam každému ísť na masáž buď celého tela, alebo chrbatu, alebo čo kto potrebuje, ale je to úplne po piči, normálne som sa takto už dole necítil. Jo, idem akurát do Pizza Hutu, verím tomu, že konečne tam budú mať to all you can eat, takže sa tam poriadne nachalujem. Slnečko začína krásne svietiť, už tu býva teplejšie a idem sa poriadne chalovať. Unavený som jak blázon a pritom som úplne prespatý, takže je to halus. Tam máme krásnych 30 stupňov, pocitovo 34 a fúka brutálny vietor. Idem sa akurát na obedovať na hotel a našiel som si kamarátov, čo sú vlastne akože naši zákazníci, čo som bol s nimi na tom pive večer. Tak budeme s nimi dneska celý deň, no celý deň, dokedy nebudem robiť. Takže na nejaké 3 hoďky cca a potom pôjdem do roboty. Jo, idem akurát z obedu, bol som sa nájsť v hoteli. Klasika, zase kapitola autobusy. Mali ísť, že 12.55, 1.05 a 1.15. Ja som tam prišiel už 12.50, bol som tam predtým. Ani jeden z nich neprišiel a prišiel až nejaký autobus 13.20. Čiže toto je úplne mimo. Dneska celkom fajn počasie, je trochu zamračené, ale je dusno brutálne. Ale za to aspoň je more úplne kľudné, takže sa idem po týždni a pol pomaly kúpať. Cítim sa úplne na hovno, tak hádam mi to pomôže. Idem akorát z robotky, dneska bol celkom fajn deň, snažím sa nefajčiť. Takže dneska mi to prvých 24 hodín, čo som nemal cigu. Zvládam to celkom v pohode. A dneska bol aj dobrý deň, ale nejak som asi moc toho nezjedol v robote alebo čo. A začínam byť brutálne hladný. Je 1:30 ráno a neviem, čo mám teraz ísť, kde si kúpiť, takže asi budem spať hladný a ráno niečo dám pod zub. Idem akorát do roboty, dal som zase Mária, klasika. Takýto ublízaný neostanem na furt, to mám vybavené vlasy. Jo, dneska je celkom chladno, no nie je úplne akurát, len fúka chladný vietor. Takže pohoda, ale bol som celý deň doma, takže teraz je to prvýkrát, čo som vonku na svetle. Ideme akurát z roboty domov, trošku som si tam vypil, lebo dneska bol veľmi zlý deň, to je jedno. Zastavili ma typci, ty kokot. Nie zastavili, ale proste išli pomaličky okolo mňa. V nejakom džipe vyjebanom a vieš, sa ma pýtali, neviem čo, ukázalo mi like, tak som mu ukázal like a išiel do piče. Dneska mám zaujímavý deň. Hovoril predtým, ale idem teraz z roboty a idem si dať nejaké kliky, lebo mám na to energiu a konečne som sa do toho hecol. Dneska ráno som dal po týždni prvých 15 klikov, tak dneska môžem dať ďalších viac. No. Všetko mi vypadlo. No nič, ideme ďalej. Bráško, píči som, takým vyjepaným balónom. Rady idem z roboty, aj z baru. Bavil som sa s mojím spolubývajúcim, že by sme mohli ísť niekedy piť. Len som mu povedal niekedy, za týždeň, za 2 možno. A on mi hovorí, že nie, že prestáva piť, lebo že má s tým problémy, že on keď začne, tak nevie prestať. Dneska som išiel proste s kolegom na Gyros, ktorý je hneď vedľa toho klubu. Tak som sa išiel nájsť a zrazu som tam a píše mi, že vidím ťa, že som v tom klube, že poď za mnou. Takže do píče. Ja som ti neveril, že idem dneska piť, tak som tam išiel za ním na chvíľu. Dali sme 2 balóny a ani som nepil. Už je najebaný jak troska, že už tam je 3 hodiny. Že 3 hodiny na mňa čaká. Čo pritom som mu povedal, že pôjdeme niekedy piť. Nie, že pôjdeme dneskam. Takže sa teším na to, že príde domov a bude zase chrapať jak bomba. Čus. Včera som mal day off
Nič som nenatočil, nikde som nebol, iba som oddychoval. Pozeral som anime, bol som doma. A teraz si idem kúpiť niečo na raňajky. Je 2:30, idem do obchodu, najem sa a pojem do roboty. Idem v autobuse, čo týpek brzdí a ide rýchlo, jak tá scénka z Harryho Pottera, ty vole. Vlog dám dokopy s 2 týždňami, pretože minulý týždeň som natočil 3 minúty, lebo som nič nerobil, iba išiel do roboty a naspäť z roboty. Čakal som na autobus, lebo vždycky, keď som vlastne na neho nečakal, tak som myslel, že meškajú a proste nebudem stíhať. A vždycky po ceste som ich stretol. Takže to znamenalo iba, že fakt, že meškali, no lenže teraz ten autobus fakt neprišiel, čakal som tam 20 minút. Čo na stránke je napísané, že každých 10 minút chodí, takže som mal 2 autobusy minimálne stihnúť. Proste nič. Mám teraz 20 minútovú cestu do roboty a za 9 minút mám začínať. Takže GG, poprcha, za chvíľu začína si poriadne liať. Takže som úplne v rytme. Začal liať jak blázen, ale ja som stihol bus. Teda po ceste som ho našiel, takže som mal šťastie. Čus, idem akorát do roboty. Bol som si krásanček, lebo som zase nič nejedol. Povedal som si, že dneska nepôjdem na autobuse, že mal by som sa aj trochu viac prejsť, lebo fakt posledný týždeň a pol som nikde poriadne nebol, ani pri more, ani nič. Takže dneska tam idem pešo a hádam bude pohodka, zajtra mám day off. Že chillik, zajtra určite musím skočiť do mora. A počasie tu máme najkrajšie úplne. Dneska mám day off, takže chillujem doma. Išiel som o 6 spať, zobudil som sa o 11. Teda o 1, sorry, o 1. A bol som hladný, tak som si objednal KFCčko, pozerám tu pičovinky na onom. It's on? Slabý sa, papiča. Idem akurát do roboty. Škoda, že som včera nenatáčal, lebo som bol v klube opitý jak idiot. A čudujem sa, absolútne nemám opicu. Ale že absolútne. A vypil som strašne veľa vody a dobre som sa najedol, takže možno za to. Trošku mám taký divný pocit v hlave, ale nie je to ani točenie, ani mi nie je zle, takže to je dobré. Ja som smutný, že som rozbil strašne veľa peniazí. Vidíme sa potom, idem akorát do roboty. Jo, ďalší pondelok, idem do roboty. Absolútne som zabudol niečo natáčať aj po robote, aj pred. Zase som nikde poriadne nebol. Bol som iba raz pri mori, ale boli brutálne vlny, takže som sa nebol ani kúpať. Takže tento týždeň ďalšia slabota, ale však skúsim niečo z toho postrihať, ale tak nevidie to dneska. Lebo som na to zabudol a uvedomil som to až teraz. Kúpil som si octové čipsy, úplne omylom, proste nevedel som, čo znamená vinegar. Jo, objednal som si nejaké vecičky z Voltu. Boli tam aj cerusky, pičovinky. Kreslím si, nudím sa. Neviem, čo ma to napadlo, ale nakreslil som si škrečka. Pozerám popri tom formulu zo záznamu a oddychujem. Objednal som si nejaké vecičky. Musím si to tu upratať. Momentálne tu nemám 4 dní spolubývajúceho, lebo išiel naspäť do Rumunska. Teda idem si zaplatiť autobusy na ďalší mesiac. Dneska je veľmi pekné počasie, takže sa budem konečne aj kúpať. Nebral som si ani úterák, lebo je brutálne teplo, takže úplná bomba.
Tak no, dneska som postihol aj veľa vecí. Pozeral som aj formulu dneska zo záznamu. Aj som si robil nejaké veci doma, nakúpil som si, nebol som si nakúpiť, lebo som z toho objednal cez Volt všetko. Takže úplný chillík, idem akorát z mora, osprchovať sa domov, nachystať sa do roboty a ďalšia zmena začína. Ale verím, že dneska bude všetko v pohode, lebo dneska je fakt pekný deň. Aj keď včera bolo dosť veľa ľudí na to, že bol pekný deň. Tak uvidíme. A určite niečo porobím. Ešte možno si zahrať nejakú hru alebo čo, ja neviem. Chcem ešte stále dať čo robiť, nechci sa mi ísť do roboty. Aj keď ma baví. Ale dneska som dosť plný energie, aj som dosť skoro vstal. Cítim sa úplne lepšie, aj som sa viacej najedol ako normálne dni. Idem do roboty, začínam byť brutálne hladný, takže sa teším na moju prestávku. Čo vlastne bude za hodinu. Aj tak, takže prestávky si robíme vtedy, keď nemáme žiadnych zákazníkov, takže to bude tak pol hodinu alebo maximálne hodinu potom, čo prídem do roboty. Ale však nevadí. Teším sa na to, lebo som brutálne hladný. Jo, akurát idem zo supermarketu. Bol som si kúpiť toastík, sír, šunku. Spravím poriadne toasty doma. Poriadne nie, ale spravím toasty doma. Hladný som jak blázen, zabudol som sa o 12, teraz môže byť tak 1 hodina, asi. Nepozerám sa už na čas na piči. Unavený som rozbitý jak blázon. Včera úplne v pohode zmena. Aj som dlho spal, takže neviem čo mi je. Ale aspoň počasie dneska mám úplne krásne, žiadny mrak. Absolutne môže byť tak 25-27 stupňov, čiže úplne paráda. Úplne najkrajšie. A uvidíme sa potom. Idem do roboty. Klasika. Idem skôr na zastávku, aby som stihol toho zmrda. Čo sa nestane? Nezastaví mi. Klasicky. Proste tu sú tie autobusy tak spičené, že to nie je až normálne do piči. Musím sa teraz iba 20 minút, totálne som na hovno, mám náladu, úplne som zničený, neviem ani z čoho, hladný som, pritom som sa najedol, smedný som, pritom pijem furt vodu, na piču mi je a kokot proste mi ešte dojebe deň. Ešte začiatok dňa. Zastavil mi typek ten autobus a musel som bežať od jednej zastávky k druhej, čo je tak 300-400 metrov. Spotený som mi brutálne zle. Ale dal som to, je to big up, je to úplný boss. Najkrajšie počasie dneska, absolútne nefúka. Žiadne vlny, more je úplne najkrajšie. Musím sa ísť niekedy okúpať na túto pláž. Ale ako... Nechápem, prečo som vôbec nechodím. Absolútne to nechápem. A teraz asi mením plán. Začnem sem chodiť, lebo to je úplná bomba. Tento týždeň nemám žiadny day off, takže asi moc vyčílovať na pláž na dlho nepôjdem, keďže stávam o 2:00. Mám sice 4 hodiny, ale som lenivý, takže tak. Jo, idem akurát z roboty, dneska bol veľmi popičí deň. Nemali sme skoro žiadnych zákazníkov a mal som v priemere mal som toľko isto dyšiek alebo typov tak ako v priemere mávam, takže úplná bomba. Bolia ma síce nohy, neviem z čoho, keďže som nenabehal toľko čo normálne, ale idem počilovať, zajtra robím, pozajtra zase a typujem, že až do budúcej soboty, čiže ešte týždeň od teraz. Takže no, uvidíme. Dneska mi to týždeň a pol, čo nefajčím. Chlapci, je to asi na mne vidieť, ale prvýkrát za mesiac a pol som stal pred 12. Ok, párkrát sa to stalo, ale prvýkrát som o 9:00 vonku. Išiel som spať o 2:00, ale ako mi to nestačilo. Ale idem pre peniaze. Ráno bolo mega moc počasie, teraz fúka. Mám šťastie, že akurát teraz nefúka, ale fúkalo jak blázon, je všade prach.
Dojebané oči mám z toho najviac, úplne moc, idem do roboty a unavený som jak blázon, lebo toto je môj 7. deň. Či 6. a zajtra bude 7. A keď si mám predstaviť, že budem takto robiť do budúcej soboty, čo teraz je piatok, takže ešte ďalší týždeň, tak to bude celkom ťažobá veľká. Ale tak nevadí, nejak to zvládnem, som na pol cesty, bolím ma nohy jak blázen. Ešte nikdy som tu nešiel domov, keď svita, a vlastne ešte nejdem domov. Jo, ani som nekoľko moc, mal som 3 Sex on the Beach. Prišiel som domov, jak je vidno. Už je svetlo. Nebudem hovoriť koľko hodín, teda okolo 6. Na dobrú noc. Zajtra sa ozývam. Hádam sa zobudím najneskoro o 1:00, o 2:00. No o 2:00 bude neskoro. Kúpil som si 2 pivečka, koronky, idem ich vypiť a idem doma spať. Bol som v buse, najviac som musel teraz šprintovať. Bol som proste úplne ďaleko od zastávky a teraz ju vidím vpredu, tak som dal taký šprint, to sa mi ešte nikdy nestalo. Úplne najväčší speed som dal, stihol som to. Idem do roboty. Dneska som si užil celkom deň. Nadýchoval som, iba som ležal. No a idem do roboty potom. Jo, idem akorát do roboty. Včera mal vyjsť ďalší vlog, ale úplne som zabudol na to, že je pondelok. Takže ho vydám asi až zajtra v stredu. No a nič. Zase som zmeškal vyjebaný autobus, čiže úplná klasika. Idem do roboty, nič nestíham, neviem, či mám čakať na ďalší alebo ísť pešo, nechcem riskovať, že príjem neskoro. Ale tak asi počkám, nechce sa mi tam ísť pešo, absolútne. Uvidím z robotky, poriadne si pospím, kolega mi dal pizzové Cheetos. Sú také, že 5 z 10, keď si ich dám, tak sú hrozné, ale potom ten aftertaste je dobrý, čo je divné. Ale asi ich nezjem celé. Zajtra strihám vlogík, aj vám ho vydám hneď. A gene. Idem akorát z pláže. Bol som tu 4 alebo 5 hodín. Brutálne, ale že brutálne unavený som. Zaspal som tam. Som celý spálený z obidvoch strán. Zaplával som si dneska dosť. Idem strihať tento vlogík. Totálne piči z toho slnka, ale dneska bol dobrý day off a on to prejde. Mám tu ešte žrádielko, objednal som si strašne saláco, strašne veľa toho. A takže ešte aj večeru budem mať.